Lojka? Ako tiež sú letadlá, nevidím letadlá. Nie, nevidíš? Nevidím letadlá. Máme takéto krásne počasie. Felicità. Cca takto. Felicità e tenerci per mano, andare lontano, la felicitá. Ideme stane, ne? Do budovy. A veľmi sa mi páči ten štýl toskánsky asi. To sme radi. No neviem. Čo? Je 16:18 a máme za sebou šlafíka. Že tam budú na presláve, ja mám tak rád do začiatku sladké a potom si to sladké. To je najlepšie, čo môžeš spraviť v živote. A potom deti. Hej! Málo škalórií. Ale tak pozri. Tak sme tu. Sme tu. Škoda veža. Takže sme v Pize, keď ste si mali všimnúť. Veža. Veža v Pize. Čo nám hovoríš? Všetko. Všetko. Tak tu máte všetko. No poď, ideme na to. Ideme na to. Pozinky. Vyššia brada. Úsmev. Trošku, poď. To je ono, Mojko. Poď. Daj do toho všetko. Daj do toho všetko. Ešte. Livorno. Povedz niečo k Livorno. Livorno. Je tu viac zelenie, je tu asi teplejšie, ale fúka furt Krista. Inak pohoda. Zatiaľ. Hola. Chceš tam? Lode. Lode. No zapozuj. Zapozuj mal. Výborne. Poďme. Champion. Super. Krásne. Vamos a la playa. A mí me gusta bailar de ritmo de la noche. Vamos a la playa. Zaujímavá. Zaujímavá rastlina, poďte sa pozrieť bližšie. Poďte. Pozrite sa na tie korene. Zvláštne, až tak vyčnievajú. A z toho? Košarité? No, čo znamená? Bujné. Košarité. By sa im pozerala. Benátky v Livorne. Koľko máte rokov, zlečna? Pocitovo tak asi 12. Sme pri vlastne vo Florencii. Prvé dojmy. Krásna. Aké mám naleštené čelo, čo si blázen. Takže kostol Santa Maria. Pekný? Čo? Pekný kostol? Veľmi, hej, sa mi páči. Krásne. Námestie. Jedno z veľa. Takže prvý rum tu až vo Florencii, ostatné neboli moc pekné. Pokračujeme v rumku.
Kúpiš mi, s čím máš risotko? Parmigiano. Parmigiano. Ok, ale tak ďalej. Asparagus. I... Hese. Parmigiano, takzvaný. Ale to si hovoril na začiatku. A pomodoro e basilico. Basilico? Sí, sí. Tak, čo to dneska bude, pán barman? Dneska bude vínenko. To je také malé, cute. Odrodu si ešte doštudujeme. Potom... Pán sommelier je nepripravený. Dosť. Potom k tomu budeme mať čistú vodu. Balda. Na Slovensku je to baldovská, skrátka balďo. Balda. To bude mať k tomu vodu. A k tomu sa bude podávať bagetka s syrom. Otoč to, nevidno. Nevšímajte, prosím. Výborná. A najkvalitnejšia šunka v Strednej Európe. A ešte predeky. Umývame zuby. Jo, tu je teplo. Teplo. A spravíme slečnú prank. Oh shit. Sme v napätí. Bože, fest pekný obchod. Je tu balzamika, oliváče. My si bereme korene. Nie, návčeky neukazujú. Však to už dávno. Načačané? Si ale krásne. Wow. A musia to prerábať. Musia. Prerábajú. Boli sme skúsiť aj italský mekáč. Toto je s nejakým hruškovým sousíkom a parmigianom. Maj parmigiano. A tvoj? Ja mám chicken, pecorino. Čo tam ešte bolo sakra? Také zaujímavé dačo. Yuzu sos. Yuzu sos, tam uver. Yuzu sos. Neukazuj to kamarátom, neukazuj to kamarátom. Bialetti caffè d'Italia. Bialetti caffè d'Italia. Kapsule. Máme takto vyhľadiť. A ešte potom steak. Ja vidím, že to... Pozri. Akože sa nepozerám. Ty nepozuješ. To je moja poza. Celoživotná. Myslíte? Mr. Proper. Tak zdravím všetkých našich sledovateľov. Zdravíme vás z florenskej fejkovej náplavky. A to je všetko. Trošku fail. A máme čo? Ovocie. Ukáž aké? Jablčko. Vidíte to? A k tomu Harry Potter nuova collezione. Tak. Dneska nám bude prezentovať jedlo, čo navarila samotná Dominika. Ja som to navarila. Ja som tu chcela číno, nie vodu. Takže dneska sme si dali Áziu, pretože už máme trošku picie a pasty a risota dosť. Takže ryža ako príloha k tomuto jedlu. Hovedzie, plátočky, ešte neviem čo, ale tohto koriandru, teda tohto koriandru cením. A toto tu prosím pekne je nejaká miska s rýžou, trhaným hovedzím a zeleninkou a tým vajíčkom na vrchu. To všetko budeme papať. Vrchoď.
Sme v italskej restaurácii. Sme v italskej pekárni. Vyzerá to takto. Ľudia stoja s kávinou. A ja za nás zavolám. Ideme na to, za rodinu. Šťastíčko. Aj. Máme to šťastie v rodine. Ale to není za rodinu, to je asi za bohatstvo. Takže budúci rok... Naštudujeme si. Budúci rok? Baboraky Mercedesy. Oh yeah. Prasiatku prináša šťastie, nie peniaze. Máme to overené. Wikipedia. Wikipedia is your source of information. Wikipedia. Keď dali nesprávne informácie, budeme mať šťastie. Ospravedlňujeme sa. Ako sa kakalo? Kakalo? Podotýkam. Akorát som si vravela, že by som sa chcela naučiť nejaké nové slovo, aby som obohatila naše vlogy nejakými novými tvarmi a výrazmi, ale nemám ho. Nemáš, dobre. Sme v kaviarni, kde majú takúto druhý tiramisu. Unpackage. Bude to rýchlo. Unpacking, ne? Unpacking. To je tiramisu, to je klasiko. Je to klasiko. A tu máš Oh, yeah. Tadá! Čo hovoríš? Najprv na jedno, potom na druhé. Taká dobrá klasika, výborné, chutí mi to. Druhá je také viac... Štruktúru. Ukazujem štruktúru. Výborné. A je také viac do sladká a jemná. Také veľmi nadýchané, ľahké. Tak. Ňom. Ukáž, ako veľmi je tvoja najobľúbenejšia. Dobre. Choco Fontana. Ale riadna. Prvé dojmy z Bolone? Sochy. Koní. Sochy koní. Divoké kone. To sa tu točilo asi. Majestátny. Nie. Ako by sme mohli vidieť, nemá viacero lodí, takže to nemôže byť katedrála a ani z cirkevného hľadiska nemôže byť, pretože to nie je sídlom biskupa alebo arcibiskupa. Takže to nie je katedrála, je to nejaký kostol veľký, bazilika asi pravdepodobne. A sme v Bologni. A mali sme víno a nám zapísalo, ukáž sa aj ty, ukáž sa na kameru. Bologna. Aj ľudia, máme problém, Dominika zacítila zlato. Nakupy? Bojko, vezmeš ma? Čo hovorím? Zacítila zlato. Nejaké kabelky, peňaženky, opasky? Je náročná. Ach jaj. Just mám problém. Slavka? Áno. Máme pre vás súťažnú otázku. Sú tieto korytnačky živé alebo nie? Je to tu. Kto odpovie správne, získava 100 000 eur. Od sponzora bolonského. Odpoveď sa dozviete po reklame. Pohybali hlavou, tak je to asi... Rimini? Zatiaľ? Pohoda. Ten výhľad. Pane Bože. More. Aj západ. Pane Bože. More. Západ. Palmiče. Hlavne nenapadne. Oj Bože. Joj, vyskakovačky. Prípravy na fotenie. Uvidíte za chvíľku výsledok. Výsledok uvidíme za 3, 2, 1. Horolezec v akcii. Pane Bože, sme v neskutočných výšinách. Pane Bože.
Je to mokré a mokré. Oh yeah. Tak je to najlepšie. A tu stačí. A mohla by si dať kameru a tak. Ty to nemáš fotku. Čože? Ja som v skále, pane Bože. Pozrite, a z vrcholu mám. Vrchol. Najvyšší vrchol Rimini. Široko ďaleko. Tom Rimin. Stáli sme na východ. Pozrite, kde sa nachádzame. Sme tu. Miniatúry! Ideme. Ľudia, ideme hore. Za chvíľku to príde. Ojajaj. Dobre, to ide celkom rýchlo. Za chvíľu spadí. A ideme dole. A ideme dole. Oh my god. No pozrite, není zlatá, jak sa pozera na autobusy. Do tej zastavky tak pribočí. Áno. Kolo toho čisté. Kde to školka? Ja som celá vyhľadík. Nie, toč. Spomalíme. Až nebude naznačíme. Mangiano le orecchie da suonare, ma non sai quando un burattino che ti è seguito inghiottito da una gigantesca balena. To ľudia. Fez je studená. No bež. Ja sa bojím. No bež. Poď. Hecujeme ťa všetci. Poďte. Ja počujem, jak fanúšikovia kričia, že chcú, aby si šiel do tej vody. Teraz. Áno. Poďme. Ja tam asi behnem. No behni. V mori sme boli obaja. A bolo to super. Dominika sa nám dneska spustila. Popíš nám tento výtvor. Takže, najlepší recept. Úplne babovka. Ideme. Už som je natránu toľkou. Návrh nejaký fresh drink. Teraz mám višňový. Tak si to pekne podriete. Spapate. A najlepšie, keď máte frajera, či po vás dojedal. To nedáte.